Fotografia je absolútne médium, ale jej uchopenie je majstrovstvom. Ja som veľmi rada, že po rokoch spolupráce, a nehanbím sa priznať, že po takmer 3 dekádach priateľstva s mágom fotografie Indrom Štrajtom sme v Galérii umelcov Spiša pripravili jeho premiérovú výstavu, ktorá spája 4 cykly, 4 výpovede a zároveň reflexiu autorovho pohľadu na súčasný svet. Indra Štrajt v Galérii umelcov Spiša vystavuje 4 cykly, ktoré sme poctivo vyberali, pretože chceli sme zahrnúť viacero dekád tvorby autora, ktorého tisícky výstav, obrovský počet publikácií a nepochybne neúnavné a systémové fotografovanie prináša v úvodzovkách fabriku na fotografický sen, keď sa točia výstavy, cykly, výpovede stále v kontakte s človekom. Pretože Indra Štrajt je okrem fotografického mága aj mágom komunikácie, vďaka ktorej vytvoril dielo, ktoré momentálne už nesie absolútne kvality majstrovstva, ktoré nemá obdobu v československom a stredoeurópskom regióne. Pri výbere diel sme zaspomínali na klasiku čierno-bielej fotografie, ktorá sa stala alfou a omegou úvodnej kariéry profesora Indriho Štrajta, a ktorá mu priniesla množstvo medzinárodných ocenení a nepochybne nekonečný počet výstav, ktoré sa viazali na interpretáciu hlavne vidieckého života v jeho rodnom Bruntálsku, v miestach, ktoré osobne pravidelne navštevoval a v ktorých žil. Zamýšľali sme sa nad tým, že ako zostaviť pri takomto obrovskom kvante diela výstavu, ktorá sa zmestí do priestorov Galérie umelcov Spiša a konkrétne do vybraných priestorov hlavnej galérie a v galérii aktualít. Nuž a pomaly, ale iste sme sa priklonili k tomu, že ohliadnutie do minulej tvorby môžu reprezentovať veľkoformátové tlače jeho pôvodných diel, ktoré vykrývajú 40 rokov tvorby. Sú to diela, ktoré boli premiérovo uvedené a málo kedy inde videné v hlavnej galérii mesta Prahy. Nuž a zároveň sme sa povenovali v čierno-bielom médiu jeho tiež takmer 40-ročnému cyklu, ktorý venuje cirkvám pod názvom Brána nádeje. Ohliadnutie a Brána nádeje skutočne vytvárajú dialóg s pôvodnou Štrajtovou tvorbou a sú dôkazom jeho okamihu majstrovstva zachytenia situácie, ktorá má takmer kinematografický efekt. Keď sme rozmýšľali o tom, ako nastavíme ďalšie cykly, majster Štrajt prišiel s návrhom, že už je mimo čierno-bielej fotografie, že ho fascinuje rovnako farebný svet a ten farebný svet môžeme vybrať opätovne z viacerých cyklov, ktoré autor nafotil. Nuž a prišlo k tomu, že sme vybrali 2 cykly. Je to cyklus o bezdomovcoch, Kde domov môj, a cyklus, ktorý sa viaže na paliatívnu starostlivosť a na dôstojný odchod ľudí pri rozlúčke so životom v ich rodinných kruhoch. K tejto výstave môžem povedať, že tvoril len zlomok toho, čo Indra Štrajt prezentuje, nafotil, zdokumentoval, opublikoval. Je to pre nás veľká výzva, pretože pri jeho fotografických príbehoch máme možnosť zastaviť sa v čase a vnímať majstrovstvo okamihu, ktorého je Štrajt skutočným mágom. Výstavu doprevádzali aj 2 filmy, bolo tiež veľmi ťažko vyberať z dokumentov, ktoré vlastne boli natočené o autorovi, ale rozhodli sme sa, že uvedieme začiatky z 90. rokov film Jána Špátu a potom film, ktorý vlastne bol natočený nedávno a ktorý charakterizuje cestu Štrajtovho života i diela pod názvom Fotografuj, teda aj sem. Výstavu sme realizovali aj v spolupráci s hospisom Nejste sami, ktoré nám umožnilo prevoz diel majstra Štrajta do Spišskej Novej Vsi a zároveň otvorilo cestu k spolupráci, ktorá nie je len o fotografickej výpovedi, ale aj o výpovedi humanistického pohľadu na život a na naše pôsobenie na tejto zemi.